Včera sa mi otec neozval. Odkedy žije sám, mám každý deň obavy, či sa mu niečo nestalo. Musím tento problém vyriešiť, nemôžem ho chodiť kontrolovať každý deň. Aha, Trenčiansky samosprávny kraj ponúka riešenie na môj problém. Ida, inteligentná domáca asistentka. Chcem o nej vedieť viac. Všetky potrebné informácie o systéme Ida získam na úrade alebo v zariadení sociálnych služieb v našom okrese. Všetko mi jasne vysvetlili, spísali sme žiadosť a urobili všetky kroky potrebné pre získanie systému Ida pre môjho otca. Páči sa mi, že Ida bude na otca dohliadať 24 hodín denne a na rizikovú situáciu ma vždy upozorní. Inštaláciu v otcovom byte zabezpečí technik. Zodpovedný pracovník mi vysvetlí, ako systém Ida funguje priamo v domácnosti. Bez kamier a bez odposluchu otcovo súkromie Ida nenaruší. Je to také jednoduché. Niečo sa deje. Poprosím susedu, aby išla otca skontrolovať. Systém Ida ma po stlačení SOS tlačidla domácnosti upozorní na rizikové situácie, ktoré si vyžadujú okamžitú pomoc. Systém Ida ma upozorní na nežiadúce situácie. Systém Ida ma upozorní na momenty, kedy otec potrebuje zvýšenú starostlivosť. Systém Ida ma upozorní aj na kritické situácie, kedy otec nie je doma a potrebuje pomoc. Ida, aby ste sa doma cítili bezpečne.